Dobrý deň, vitajte pri tomto krátkom produktovom videu. V tomto videu vám predstavím Motiv Sense 3 a ukážem vám, ako spája prepracovaný dizajn, inteligentnú interakciu a intuitívne ovládanie v jednom elegantnom rozhraní. Sense 3 je viac než len nástenný ovládač. Je to jedinečné spojenie hmatovej jednoduchosti a digitálnej inteligencie. Minimalistický tvarom, nekonečný funkciami Sense 3 nanovo definuje, čím môže byť nástenný ovládač. Navrhnutý tak, aby prirodzene zapadol do každého moderného obytného priestoru, zostáva takmer neviditeľný, kým sa nepriblížite. Potom sa jemne rozsvieti a privíta vás nenápadnou a prispôsobivou spätnou väzbou. S nekonečnými možnosťami na dosah ruky pôsobí každá interakcia intuitívne a bez námahy. Vďaka čiernemu hornému panelu a prémiovým kovovým povrchovým úpravám Sense 3 dokonale zapadne do každého interiéru. Môžete si vybrať zo 4 prémiových povrchových úprav. Alu starozlatý brúsený, alu prírodný sivý brúsený, alu signálna biela lakovaná a alu čierny brúsený. Každá povrchová úprava dáva Sense 3 vlastnú identitu a zároveň dokonale ladí s Motiv Touch 10. Sense 3 zlepšuje každodennú interakciu vďaka výkonným vstavaným hardvérovým funkciám. Jeho integrovaný radarový senzor vytvára proaktívny a intuitívny používateľský zážitok. Keď sa priblížite, programovateľné RGB LED diódy v spodnej lište sa jemne rozsvietia a poskytnú vizuálne navádzanie. Keď sa priblížite ešte viac, horné displeje sa aktivujú a zobrazia dostupné akcie. Informácie sa pritom zobrazujú len vtedy, keď sú potrebné. V Sense 3 sú diskrétne integrované senzory teploty a vlhkosti. Tieto merania sa dajú použiť na inteligentné riadenie klímy alebo ako spúšťače automatizovaných podmienok. Možno si ich pozrieť aj v aplikácii, ktorá poskytuje cenný prehľad o klíme v interiéri. Za svojím minimalistickým vzhľadom ponúka Sense 3 intuitívne a flexibilné ovládanie. Sense 3 je postavený na systéme Niko Home Control, vďaka čomu je jednoduché spravovať komfort v celom vašom dome. Vďaka 3 fyzickým dotykovo citlivým plochám a možnosti prechádzať potiahnutím medzi rôznymi stránkami vám Sense 3 umožňuje ovládať až 9 rôznych funkcií z jedného elegantného rozhrania. 3 integrované displeje v hornej časti poskytujú jasnú vizuálnu spätnú väzbu a pomáhajú používateľom okamžite rozpoznať a vybrať správnu funkciu. Od osvetlenia a žalúzií až po reguláciu klímy a personalizované rutiny, Sense 3 sa prispôsobí tomu, ako žijete a ako komunikujete so svojím priestorom. Z Motiv Sense 3 získate viac než len nástenný ovládač. Získate prepracované rozhranie, ktoré v jednom plynulom zážitku spája elegantný dizajn, intuitívne ovládanie a inteligentnú technológiu. Od prémiových materiálov a dynamických displejov až po interakciu riadenú radarom a flexibilné dotykové ovládanie, každý detail je navrhnutý tak, aby bolo každodenné pohodlie úplne bez námahy. Minimalistický vo forme. Výkonný vo funkcii. Sense 3 nanovo definuje, ako komunikujete so svojím obytným priestorom. Ste pripravení zaradiť Motiv Sense 3 do svojho ďalšieho projektu? Navštívte guide.niko.eu, kde nájdete podrobnejšiu dokumentáciu, špecifikácie a pokyny k inštalácii.